It's invading villages. It's shaping attacks. What can it mean? And why won't this guy say anything? Coming this December, Clash of Clans. Čau všetci, ja som bol Taj a vy práve sledujete ďalšie videjko, respektíve nejaké také prvé videjko z decembrového mega veľká obrovského ultra biggest updateu ever. Teda vlastne v hre v Clash of Clans. Ešte predtým ako začnem celé video, tieto všetky informácie, čo som vlastne tu povedal, sú od Galadona, čo je youtuber, ktorý točí Clash of Clans. Je to zahraničný anglický youtuber, ktorý teda točí Clash of Clans a prišiel na tieto všetky veci, má úzku spoluprácu so Supercellom, preto tu mám aj ja takéhoto menšieho motelika. Časť videa, alebo respektíve asi celú časť videa, ktorú ste mohli vidieť na začiatku, je od Clash of Clans a tu Clash of Clans on, Clash of Clans video preberal, respektíve čo všetky tie veci sa udejú v decembrovskom update, lebo sú tam niektoré veci, ktoré sú skryté. Ak sa náhodou budem niekedy pozerať sem do monitoru, ospravedlňujem sa, čítam čokoľvek alebo také volačo. Vy to tu budete mať asi nejak tak rôzne spravené, to formu videa neviem ešte jak presne. Každopádne, ja nebudem zožerovať a užite si videjko TA13! Ešte predtým, ako začneme kompletne celé rozoberať, vidíte tu nado mnou obrázok, ktorý je celkom fascinujúci. Je to teda vlastne začiatok toho videa, máme tam nejakého, zase pozerám sa tu, ospravedlňujem sa, máme tam nejakého buildera, máme tam nejaký Stone Slammer, baseku, čokoľvek, ďalšie veci, proste je to celé, je to dosť cool spravené. Každopádne nebude zrovna a poďme to rozoberať. V pravom hornom rohu môžete vidieť pravdepodobne TH13 level. Momentálne, keď vám to nazumujem, tak to je také celkom rozmazané, je to celkom také zlé, je to zlé, neskôr sa v tom videu ešte vrátime k tomu, bude to tam lepšie, ale proste vidíte možno prvý look TH13-ky, Galadon tam hovoril aj o tom, že teda možno to nebude TH13, že možno to je nejaká nová budova, niečo, čo budete chcieť na TH13-ke a tak ďalej, ale je to teda určite niečo, je to tak skryté, takže asi to bude aj v miniatúre videa. Nerad vám vstupujem takto do videa v rámci čiernej obrazovky, ale chcel som vám ukázať ešte tento obrazok, ktorý vydal jeden z druhých youtuberov, ktorý mi úplne absolútne náhodne vyskočilo toto videjko, že je to tam počas videa vlastne ukázané, oni to sú nejaké posty z Twitteru a Redditu a tak ďalej, takže ďakujeme všetkým, kto to hľadá, tieto informácie, no a môžeme vidieť teda tých možno tú TH13 aj takto, že bude vyzerať, nevieme, rozprávali sa tam aj o tom, že teda vlastne jak tá Gigatesla by vychádzala z toho a škoda, že to není farebné, lebo by sme vedeli aj farbu, ale ja osobne si myslím, že asi pravdepodobne bude zelená, neviem, čo má do toho ťaha, alebo rúžová, neviem, uvidíme, každopádne užívajte video ďalej. Dole vľavo môžeme teraz trošku vľavo, môžeme vidieť nadpis veľkým Top Secret. Ako náhle si toto trošku priblížime, tak nevieme absolútne, čo to je. Špekuluje sa o možno niečom takom, že akože, že bude to premieňať treba z Dark Elixir na Gold alebo na Elixir, že si budete môcť vymieňať suroviny a tak ďalej, keď ste už maxnutí a potrebujete niečo iné. To sa ešte nevie, to sú absolútne prvé špekulácie o tom celom a nevie sa absolútne nič viac. Je to veľkým napísané Top Secret, vyzerá to úprimne ako Dark Elixir Drill na max, ale pochybujem, že by pridali nový level Dark Elixir Drill, lebo asi rok, možno 3 čtvrte roka dozadu sme mali update, kde pridávali nový level vlastne kolektorov, minov a aj Dark Elixir Drillov, takže neviem, nie som si 100% istý, uvidíme. Každopádne to len toľko k tomu. Vedľa toho máme hneď nejaký veľký text, ktorý konkrétne, fakt sa ospravedlňujem, ale moc sa mi nechce prekladať. Chcel som vám to tu preložiť a všetko toto, kto ste zdatnejší v angličtine, prosím vás, preložte to, ale moc tomu nerozumiem a Google preklad by to preložil na úplne ináčí nesmysel. Takže vás poprosím, kto ste zdatnejší v angličtine, aby ste to keď tak do komentáru
vložili, je to tu nazumované, je to trošku rozmazané, ale keď tak vám dám do popisku videa aj Galadonové video, v ktorom to máte celé, jak to on prečítal, takže si to kľudne môžete pozrieť, môžete to tam vidieť a keď tak to preložte, prosím vás, ďakujem veľmi pekne za vašu spoluprácu, keď tak ja sa za to spravím, ale je to teda where je nad tým nadpis, že kedy, či where, či kde vlastne, takže uvidíme, jak to celé spravia, alebo čo spravia. Máme tu aj zo pár smajlíkov v tom videu, máme tu aj zo pár vecí, ale to najpodstatnejšie je v tom poslednom bode, kde je 13-ka rímskymi číslami napísané, takže švakocinka, perfektíš, to je potvrdenie TH13. Úprimne si nesom istý, podľa mňa dneska sme to v škole rozoberali, že ja si myslím, že oni nás vytrolia. Oni spravia niečo s tým, že bude to nejaký 13. lebo volačov, alebo 13. volačov, alebo to ani TH13 nebude, nevieme, uvidíme. Máme to tu zase, je to tá fotka o tom TH13, možno pravdepodobne, vyzerá to dosť čudne, je to taký levitujúci možno dom, volajaký, je to čudné, nevyzerá to skoro vôbec ako budova, nemyslím si to, ja hovorím to aj Galatón, myslím si to aj ja teda, a proste je to... Je to fascinujúce, jak to vlastne, čo všetko vymyslel, je to teda hned nad tým, what can it mean, proste čo to môže znamenať, tak proste to je hned tam jednoducho spravené, teda že, ako čo môže znamenať asi 13 všade proste toto, takže je to asi pravdepodobne TH13, uvidíme, možno nie, ja len toto sú prvé konšpiračné teórie o tom celom, vytvorím z toho to asi aj playlist ohľadom December updateu, dúfam, že bude viacej informácií, uvidíme, keď nie, tak ten zoznam videí vymažem. Podržte sa chlapci a devčata, čo povedal Galadón, ja bych si to absolútne vôbec nevšimol, to je nová Siege mašinka, ktorú môžete vidieť nad mojou obrazovkou. Je to absolútne super, možno to vyzerá ako nejaký Santa spell, možno niečo také, ja neviem. Je tam teda všade zima okolo, proste je to celé zastežené a tak ďalej, ale teda hore máme tú Siege mašinku, ktorá sa potom tou šipkou, keď si všimnete, tak zakrie, takže nenápadne to super sa chce naznačiť, že a akože všimnite si to, ale teda povedal to aj Galadón, že by to mohla byť doma Siege mašinka, mohlo by to byť volačo nejaký Santa spell, možno nejaký trop, možno nejaký spell, nevieme, uvidíme. Každopádne asi toľko k tomu, vieme toto určite, že teda bude to niečo nové. A teraz sa prosím, všetci podržte, čo ste tu, prichádza nový hero na TH13, je to tak, presne tak, proste ja som z toho natešený, ja sa teším strašne na TH13 a proste nový hero, na obrázku môžeme vidieť Kinga, potom Wardena a potom Queenu, ale vidíme tam aj Buildera a máme tam roztrhnutý obrázok, ktorý je proste tak celkom potrhaný, že proste je to nejak... Celé tak zlé, ale keď si to trošku priblížime a ten builder odíde, že sa scrolluje dole, tak tam vidíme jeho ucho, vidíme tam proste taký plášť za tým a je to celé absolútne super nenápadne spravené, takže tam bude nový hero. Je to absolútne úžasné, som zvedavý, čo ten hero bude robiť. Teraz máme vlastne hero z King na level na TH7, Queena na TH9, Warden na TH11, no a teraz TH13, každé druhé TH nový hero, chlapci, ja sa fakt teším, je to super. A ten nový hero je 100% potvrdený, môžete to tam vidieť z toho obrázku, že mu ešte aj ucho trčí, takže asi toľko. OK, Galadón tu ešte povedal o tom, že to vyzerá na ženskú postavu, práve preto, lebo je to chučie ako tučnejšie, vyššie ako proste tučné, chápete čo myslím? Menej gulaté, má trošilinku črty vlasov krátky, keď si to tam všetko to má tam šipkami označené, proste vyzerá to na ženskú postavu, mne osobne to pripadá jak nejaký osol, ale taký trpazlík s tými ušami, uvidíme jak to celé bude, každopádne to len toľko k tomu hero ešte. Posledný fakt, ktorý je v tomto videu, ktorý nikto nechápe, ani sám Galadón, prečo ten builder vlastne odchádza, prečo je zvýraznený a prečo svieti a kam vlastne ide. To sú veci, ktoré sa pravdepodobne dozvieme v ďalšom budúcom update videu. Každopádne, ja už proste nemám tu čo povedať. Je to všetko z dnešného videa, vidíte sami, že proste je to celé také, ja neviem, ten builder ma celkom zaujíma, lebo aj na konci môžeme vidieť toho buildera, ktorý proste buchne tým kladivom do tej 13-ky. Áno, môže to signalizovať niečo také, že builder bude akože stávať tu TH13 a tak ďalej a tak ďalej. Konšpiračné teórie sú aj také, že príde tretia bejska, ale to ja osobne si moc nemyslím, že by prišla, lebo proste poznáte TH13-ku, neviem, možno
si o sobě myslel a teraz v poslední chvíli ma napadá, že či to nebude také, lebo viete, keď príde TH13, keď prišla TH12, museli rozšíriť, alebo 11, museli rozšíriť proste veľkosť pozemku. Lenže keďže rozšírite veľkosť pozemku, tak nižšie TH, keď si dajú do rohu budovy nejakého buildera, tak nemajú šancu načas to stihnúť. Keď pridajú čas do útokov, tak zase bude veľa času v útokoch a tak ďalej. Takže musíte proste pochopiť to, že možno ten builder fakt ide rozšíriť ten pozemok, že si zobere kladivo a ja neviem, pribíja vám jednu kocku ďalej z každej strany, akože celý rád kociek možno, alebo vám, že si budete môcť vyvytvárať nejaké ďalšie miesta, že si budete čistiť pozemok. Aj to je možnosť, v niektorých hrách to funguje tak, že vy si musíte vyčistiť najprv kocku pozemku na to, aby ste tam mohli postaviť tú budovu. Jednoducho, ako ja fakt neviem, čo má Supercell v pláne, ale podľa tohto videa je to absolútne niečo úžasné. Ja som tam ešte povedal, že možno to znamená niečo a možno to neznamená nič, lebo ten builder ozaj išiel niekam. On vlastne prešiel, on nešiel k žiadnemu kriku. Viete, že tí, čo to sú rozkleskávačky červené, čo chodia stav na ľud, tlieskajú pri tých budovách a tak, ale tento builder teda oficiálne odišiel preč úplne z basky. Neviem, možno to bude niečo znamenať, možno nie, možno to tam je. A prečo by to potom zdôrazňovali? Je to na konci videa jediný ten builder označený a prechádza z jedného konca na druhý. Prečo by to robili, keby to nemalo súvisť s builderom? Proste vysvetlite mi to. Ešte takto na záver videa, zabudol som v tom videu absolútne úplne povedať to, že vlastne vychádza tento update 15. decembra, čo môžete prečítať z tohto nápisu This December, dá sa tam tá 15. december vlastne prečítať, takže to len tak, aby ste vedeli, že vychádza 15. decembra, ja sa neskutočne teším na 15. decembra, no a ja už nebudem zrovať a poďme sa rozlúčiť. Takže proste čakajú nás strašne veľké veci. Ja si myslím, že to je z dnešného videa všetko. Pokiaľ si video páčilo, nezabudni zachytiť palec nahore. Pokiaľ si video páčilo, nezabudni zachytiť 10 palcov nahore. Nezabudaj, ja som bol tam, odtedy píšte, že pokiaľ si tu nový, nezabudni zachytiť odber, lebo proste hypujeme 2000 odberov, neviem kedy ich dáme, alebo aspoň 1500 odberov, povedzme to tak, najprv 1500. No a stoj si za svojim myšlienkou, názorom, pocitom, no a my sa vidíme ďalšie, takže čau.